Idem do tmy na 2 dní. Toto video som už raz nakrúcal, ty kokos, a mal som strčený kábel z auta do telefónu a nenahrávalo mi zvuk. Takže znova, to bolo včera a dnes idem do tmy a akurát o hodinu tam mám byť. Idem do tmy na 48 hodín. Nie je to štandardné, chodí sa aspoň na ten týždeň, pretože neviem, po prvé 3 dni, že prespí človek a po tých možno 4-5 dňoch sa vypne ten telesný kompas, alebo neviem, ako presne sa to volá. Tie telesné hodiny, biohodiny nejaké, že človek vie, kedy je deň, noc. Inak už raz som bol na 24 hodín, teraz idem na 48. Presne si to chcem takto postupne, nechcem ísť na 7 dní, lebo naozaj na 7 dní sa chodí akože väčšinou, ale mne nejde len o tie benefity, ktoré mi dá ten dlhodobejší pobyt, ale stačí mi si to postupne navyšovať, pretože už 24 hodín, keď som bol, tak mi to dalo určitý benefit. A pre dnešnú dobu to je akože skvelé, pretože tam je človek bez mobilu, bez všetkého, úplne čistá nuda, len tma a prítomný okamih, proste každé umývanie zubov a som sa sprchovať. Človek stretching robí, nech nejako prejde čas, takže aj 24 hodín bol zaujímavých, teraz 48 bude ešte zaujímavejší, dneska je streda, idem von v piatok. V piatok mám narodeniny a potom v piatok idem zase s chlapmi na takú ďalšiu turistiku na víkend, Martinské hole Feraty, takže úplne skvelé strávené 4 dni. Troška preto tu mám, nie je strach, rešpekt, že proste budem sa nudiť, človek vždy myslí na ten mobil a práca a teraz mám veľa toho, nakopilo sa mi toho, ale o to väčší dôvod je teda ísť. Niekto by možno nešiel, že teraz rieši veci také, ale presne to je to umenie, že v tých najhektickejších časoch sa vedieť zastaviť, dať sa do pozornosti, do prítomnosti, zachovať pokoj a dajme tomu v tých pokojných časoch potom naopak dokázať vedieť byť okamžite v strehu a pripravený a ísť do akcie, takže to sú to také veci a presne, keď mám tieto hektické časy a veľa sa toho deje, tak potrebujem sa práve že zastaviť ale už ma volala tá tma, bol som pred vyše rokom na ten deň a teraz tieto 2 dni, na budúce 3 dni, 4 dni a tak postupne, takže tieto 48 hodín, proste dopaminový detox, prítomnosť, myšlienky, zobral som si zošítok, budem si zapisovať nejaké myšlienky, zobral som si nejaký džús čerstvý, čo som si odšťavil, teda priateľka mi odšťavila, a zobral som si nejaké ovocie, čo som si nakrájal, ale Ujo, idem blízko tuto pri Nitre, Ujo mi spraví nejaké jedlo, asi raz denne, neviem, ale je to v nejaký nepravidelný časov, mi donesie jeden aj druhý deň, aby som nevedel, že či je obed alebo čo. O to tam ide, nech to troška to telo zdezorientuje, neviem, či je deň, noc. A donesie mi nejaké vajíčka alebo niečo také. A teším sa. 2 dni nudy, nič, prejde to ako voda, si myslím. Budem sa snažiť spať, premýšľať, nejaké dýchové cvičenia si robiť, budem stretching robiť, aj tak som celý stuhnutý. Troška zacvičiť, keď teraz som 3 dni trénoval po sebe. A teším sa na to. Potom dám video tesne po. Uvidím, že aký tam bude rozdiel. Akože to nie sú nejaké, že teraz človek vyjde stade a tretí oko mu narástlo alebo čo. Po 7 dňoch možno, také menšie, ale po 2 dňoch budú tie benefity, hlavne, že naozaj byť v tichu, byť v prítomnosti, byť bez nejakej elektroniky, byť bez kontaktu s ľuďmi, nepočúvať, stále podcasty počúvam, byť aj byť bez toho svetla, viac sa vyplavuje dopamín, melatonín, pretože človek je v tme a preto sa aj hovorí, že tie prvé 3 dni zvykne človek prespať, pretože zrazu sa vyplavuje toľko melatonínu, pretože nie je človek na svetle, no. Takže to sú tie efekty nejaké, ktoré ja od toho očakávam a do budúca sa teším na 3 dní, na 4 dní, na 5 dní. Beriem si tam teda aj takto troška ovocíčko, aj keď Ujo hovoril, že nejaké jedlo mi donesie, ale chcem veľa papať, prečistiť sa ovocím, vlákninou, vitamínmi.
miestnosť, tu sa dá jedlo, je to oddelené. Tam bude doniesť jesť, a keď vlastne odíde cez tie dvere, tak ja si prejdem tam do tmy. Nič iba posteľ, takýto tu je. Na dotyk, vécko hneď, umývadlo, sprcha. Tu mám nejaké ovocie, ešte svoje čaje a džús vyšťavený. Ohrievač. Nič. 48 hodín. Tma. Idem na to. Práve som vyšiel von. Idem od Uja k autu. Som tu pri aute. A toľko som mal toho, čo povedať, čo chcem povedať. Počas tej tmy, keď som bol tam, že čo poviem do videa, keď skončím. A teraz, keď už to má byť, tak neviem, nemám slov. Neviem, či som v takom bezmyšlienkovom tom stave, že neviem rozmýšľať, ale neviem skoncentrovať proste tie zážitky ešte, čo by som chcel povedať proste ľuďom, alebo sebe do budúcna, takto uložiť si to na veky, na video. Takže cítim sa dobre a to svetlo teraz, to je brutálne niečo, to je neskutočné. A zapol som si mobil, ale net ešte nie, ani vydal som si PIN kód od SIM karty, nech mi neprídu neprijaté hovoria toto všetko, lebo to by ma hneď zasralo, zahltilo. Takže som zapol mobil bez všetkého, aby som si spravil takéto pamätné videjko. Idem do auta, ešte nechám vypnutý, bez rádia, bez všetkého. A idem domov, keď sa mi to nejako uloží, tak si spravím nejaké video. No a som vonku. Je druhý deň. Som že Martin a benzín Ferrata, alebo niečo také, tu sú Ferraty, takže ideme na Ferraty. Vyspal som sa na to, čudná noc, nevedel som spať. Som bol asi, nemal som, že spánkový dlh, ale spánkový náskok, alebo čo, ako by som to nazval. Spánkový prebytok. A nie spánkový dlh, ako sa hovorí často, pretože som tam spal akože fakt dosť. Neviem, či nie 12 krát som spal, alebo no 10 minimálne za tých 48 hodín. Tým, že sa vyplavuje toľko toho melatonínu, keďže človek je len v tme a nie je v svetle. Čakám chlapov akurát, lebo išli niekde auta zobrať na koniec tej Ferraty. Ako som hovoril na tom predošlom videu, že nezapínam si mobil, lebo neprijaté hovoria toto. A potom som si zapol mobil, katastrofa, to bomba na mňa vyletela. Za 2 dní, keď sa vypne človek zo systému, tak akože extrém ešte keď podniká a stojí na ňom veľa povinností a ľudí a telefonátov. Ale nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Takže bolo to zaujímavé. Trvalo to strašne dlho. Hneď ako som prišiel, tak hneď som išiel, jasne, že som spal, neviem koľko. Išiel trocha čas. To bola vlastne streda, deň. Ujo mi doniesol raz jedlo, v stredu to mi doniesol vajíčka, takú placku vajíčok. On to teda do tej predmiestnosti, aj to video som pridal bude to v tomto videu, že ako to vyzerá do takej predmiestnosti to donesie. A potom zavrel za sebou dvere a ja cez druhé dvere tam prídem, zoberiem si to jedlo po tme. A teda nevedel som, čo to je vajíčka, to boli, lyžičku mi dal 3 rohlíky. A ja veľmi s lyžičkou idem jesť, ale neexistuje. To sa nedá, to s rukou som jedol. Začal som jesť ako vlk. Ako divý pes som začal žrať, lebo som sa tešil dobré teplé jedlo po tme. Taký človek len premýšľa a dobre sa aspoň najem. Už sú tu chlapci, ešte nie. Že dobre sa aspoň najem. A potom sa tak zastavil nad sebou v tej tme, že ty kokos, že čo to robím, že žerem to ako taký geco. Divý pes, fakt, ako idem sa zadrhnúť jedlom. Neponáhľam sa, nikde mám čas, vychutnám si to, tak som sa troška zastavil a normálne som to zjedol s rukami, lebo tak lyžičkou sa nedalo, to nevidíš. Pomaličky som to zjedol a kolena. A zjedol som to pekne, potom vlastne plynul ďalej deň, to bola ešte streda
V stredu som už ďalšie jedlo nemal, jedol som ovocie, zjedol som nejaké banány, čo som si doniesol. Zjedol som nejaké ovocie, čo som si doniesol. A banány. A už som tak cítil, že je asi večer, lebo začalo viac fúkať. A bola tam, klimou sa vykurovalo a mal som nastavené nejaké stupne celú stredu. A zrazu začalo byť zimšie a tak fúkanie cítiť na tej malej budove, že viac fúka. A začalo byť chladnejšie. A ešte moje telo cítilo, že darmo, že je tma, ale vedel som, že ráno som prišiel, prešlo x hodín a že je večer a že ide asi noc. Takže to som vedel, prišla noc a musel som sa teda viac zakúriť, lebo začalo byť zimšie. V noci som sa tiež nejak tak čudne vyspal, párkrát na zemi som tam spal. Už na posteľ človeka boli chrbtica. A potom teda prišlo ráno, mi doniesol jedlo, iba mi povedal, že ako bola noc, že či som zvládol, že pohodičke. A doniesol mi jedlo a ja mu na to hovorím, že tak teda som vlastne v polke, lebo štvrtok ráno, hej, stredu ráno som prišiel, štvrtok ráno som bol v polke. Hovorím, že som v polke, že ty kokos, že to riadne veľa predo mnou ešte raz toľko mám predo mnou. Lebo už tá 24 hodín tých prvých bolo strašne dlho, to trvalo, už som sa strašne nudil a zrazu som zistil, že som v polke a že ešte to isté ma čaká. Tak dobre, doniesol mi takú kašu, doniesol mi to v dóze, to som tiež ledva som to vedel otvoriť, ale teplá kaša, nejaká rýžová, nejaké ovocie v tom sušené alebo čo. Tiež som to pekne pomaličky zjedol, poriadne som sa najedol a zaujímavé úplne jesť, fakt hociaké jedlo by mi chutilo, lebo potom je to človek úplnej prítomnosti, to ješ a nič, žiadne mobil alebo niečo pozerať cez okno alebo čo, to len čisto chuť a ty a nič. A to som teda zjedol. A nahlas som si tak poďakoval a povedal som si, že oslávil som ako keby tak jemne, že som v polke a že každý ten ďalší čas, ktorý prechádza, som vlastne, je kratší ako ten predošlý. Lebo 24 hodín už prešlo a už toho bude len stále menej toho času. Takže som si to takto pozitívne naladil aj v hlave. A no strašná nuda, štvrtok som si už zacvičil, lebo v stredu som vlastne nerobil nič, len ležal, meditoval, na sprche som bol, samozrejme na vecko, aj keď ide na veľkú človek, tak potom sprchu musí dať, lebo to sa nedá utrieť tam potom je to. No, takže tak, chlapci ešte neprišli. Takže za štvrtok už som začal si cvičiť, robil som kliky s brušákmi po 20 super série, urobil som ich nejakých 350, 100 drepov, mnohí som si chcel šetriť kvôli týmto ferátám, čo ideme dnes, lebo niečom s kolenom. Nejakých 350 som urobil brušákov s klikmi a 100 drepov. Stretching som robil často, to ma hneď prestal boleť chrbát. Tam ako človek stále leží a na madraci, potom na zemi, potom neviem kde, o stenu som ležal, že hore nohy som si dal o stenu a chrbát boli, ale dal som si, že kliky, brušáky a hneď mi bolo lepšie. Hneď ma nebolel chrbát, stretching a hotovo. To človek hneď zistí, že pohyb je proste pre telo. Keď niekoho bolí telo, treba cvičiť. Hotovo. Takto prechádzal ten štvrtok, ale strašne dlho trval. To sa človek nudí strašne, to si nevie predstaviť človek, čo to je za nudu. A hlavne, aj som si písal nejaké veci, mal som, že toto chcem spraviť. Človek tam zistí, že jak ma ide jebnúť, keď niekto povie, že ja chcem zarobiť miliardu a potom budem ležať na lehátku do konca života. Kokot. Človek v tejto tme napríklad, keď nemôže nič robiť, a beha mu pomyslí, že čo by vybavil, čo ide spraviť, drobnosť, komu čo povedať, komu čo napísať, čo pozrieť, čo si vygoogliť, čo chytiť. Nič tam nemôže, ale strašne chce. A zistí, že ľudská bytosť je dizajnovaná na to, aby robila, vybavovala, riešila problémy, mozog, aby riešil problémy, aby išiel do akcie, aby proste bola, čo vždy robil. A tam, keď nemôžeš, tak to už som bol ako vlk, že vypustite ma, stále tu idem všetko riešiť, vyšiel som von. To akože trošku som, dobre to ešte poviem, nebudem predbiehať, že vyšiel som von, že čo.
ale dobre, pohoda. Zapisoval som si do zošita nejaké veci, čo chcem spraviť a tak, aj nejaké myšlienky. Napríklad taká zaujímavá, čo poviem kľudne, čo som si zapísal, je, že neškatulkujem a nenálepkujem. Nad tým som tam tak rozmýšľal, že neškatulkujem ani nenálepkujem. To je jedno, či osoby, či situácie, či predmety, či hocičo. Neškatulkujem ani nenálepkujem. To mám také, čo som si zapísal, čo som si nečítal, čo som si zapísal, to si pamätám, na to som rozmýšľal veľa, že to je zaujímavé. A mám so sebou túto ten papier, čo som si písal, takže som zvedavý, či to bude čitateľné. Zadal som si tam aj nejaké úlohy, veľa vecí som si premyslel, fakt človek toľko premýšľa, že už sa to minie, už není na čo myslieť. Tešil som sa, keď som spal, lebo si bezmyšlienko, a niekedy som mal strašné zážitok, dvakrát som mal taký zážitok, že som spal a fakt taký živý sen, že slzy som mal vonku, ale pozitívny. A druhýkrát som mal ešte taký sen, že neviem, čo to presne bolo, ale Ujo presne zaklopal, zobudil na stôl, ja som vyskočil z postele, triasol som sa celý. No, že toto čo je, som musel ukludniť. A potom zase prišla noc. To som vedel, že je noc, lebo mi doniesol posledné jedlo, štvrtok večer, nejakú zeleninu len, takú ako zosáčku, asi zelenina, mix, mrkva, neviem čo. Chutilo to brutálne. Čo akože, že človek dorí, že zamieša masto, risotto, alebo ako prílohu, alebo čo mrazená zelenina. Som to zjedol, fakt bomba. A pýtam sa, že koľko je hodín, akože nechcel som vedieť čas za nič, a pýtam sa, že asi 4, takže štvrtok 4 hodiny, hovorím do piči, dobre, ešte teraz dobre sa budem nudiť a potom začne noc, a dobre, aspoň keď je noc, tak už viem, že vyspím sa, voláčo. To som zase ešte tie kliky robil a takto, stretchingy, meditoval, zase na vécko, sprcha, asi 4-krát som dal sprchu, aj takú, že horúcu, studenú. Dobre si to ohmatať všetko, po každom jedle som si umyl zuby, vyčistíš si zuby tak ako nikdy, tam sústredíš sa na to, nič iné tam není, len ty a zuby a kefka. Takže tie situácie, hneď som to mal prehľadné, hneď záchod, umývadlo, sprcha, posteľ, raz som zakopol nejakú stoličku, ale inak všetko, ale takí ľudia, čo sú bordelári a nevedia, kde čo dajú doma, tak ty tu sa to rýchlo naučia, lebo tu keď niečo dáš na iné miesto, ako si to zobral, tak potom to už nenájdeš. Akože možno nájdeš, ale držím palci pri hľadaní. To každú fľašu, každé pero, zošit, hocičo, musíš vrátiť tam, skade si to zobral, inak to už nenájdeš. To bol štvrtok večer a teda som tiež nejako zase spal a už som bol v tom, že sa zobudím, že bude ráno a že idem von, že ma tak povediac vypustí Ujo von. A teda nejako som spal z toho štvrtka na piatok poslednú noc a snívalo sa mi asi 3-krát, že už sa to stalo, že prišiel, že otvoril, lebo som čakal na ten zvuk, že otvorí dvere. To je to posledné otvorenie dverí, že otvorí dvere a už idem von. Že už je koniec. No a snívalo sa mi tú poslednú noc, že sa to stalo. Také živé sny. Potom aj keď Ujo prišiel, už reálne sa to stalo, keď otvoril, ja už som sa pobálil v tme. Vedel som, že je ráno. Vedel som, že je ráno, lebo dal som si na ucho dvere a počul som kohúta som počul. Som vedel, že je ráno, ale nevedel som, či je ráno, že 5 hodín, alebo 8, lebo mňa mal vypustiť 9:30 a nevedel som, že ešte 3 hodiny tu budem, alebo pol hodinu. Ale dobre, pobalil som sa a potom som už len ležal na zemi a čakal som a potom otvoril tie dvere, prišiel, pomaličky svetlo, len chrbtom musel som si sadnúť, lebo do svetla, keď sa pozriem točky, úplne točila sa mi hlava, to musíš si pomaličky zvyknúť oči. Po 2 dňoch ešte sa to dalo, ale keď niekto ide na týždeň, to pol hodinu si musí zvykať na svetlo. Ty kokos. A hovorím Ujovi, že ja som túto situáciu, že ste teraz prišli a že teraz idem von, ja som to zažil 4-krát. Reálne.
lebo mne sa to snívalo fakt 2-3 krát v noci, presne, že prišiel, otvoril, porozprávali sme sa, išli sme von. A ja v jednom sne som aj plakal, že som vyšiel von, zbadal som les ako tu, voda, nejaké jazero tam bolo v tom sne, nebolo to tam presne ako realite, ale som sa rozplakal, že aké ty kokos, že som vonku, lebo ako bolo to, že bola to výzva celé tie 2 dni, takže som mal tak jeden z tých snov, potom druhý som normálne klasicky, že prišiel, hovorím, ja toto zažívam už 3. krát sami, že ste teraz prišli, ale teraz neviem, že či už to je naozaj realita, hovorím, je to realita, že mi doniesol vajíčka znova, keď ráno prišiel. Toto je ináč riadna halúz. Toto je že strašná halúz, že len tak som niekde tuto v lese, v prírode. Toto je troška iné ako z levického vodovodného kohútika. Mierne odlišná príchuť. Takže takto, vyslobodil ma Ujo, trošku sme pokecali, bavili sme sa o nejakých veciach, čo ako. Troška som pojedol, nechcel som veľa, takže len bezmäsitá strava bola, ja som mäsožravec, tiež som sa najedlo, takže vyšiel som von. Ujo, čo mi povedal, tam sa človek naučí strašne byť pomalý, lebo tam nechceš naraziť do ničoho, tam sa spomalíš. Hej, tam aj všimol som si, odkedy som vyšiel, tak vždy tak pomaly chodím, aj idem niekde. Vlastne, však včera som vyšiel, ale už som to spozoroval, že pomalší som, lebo tam nemôžeš rýchlo ísť, narazíš, alebo čo tam budeš rýchlo robiť, tam si spomalený. A s Ujom, keď som sa lúčil, dali sme si ruky, on že úplne to tak pozrel do duše, že hlavne pomaličky, že kľud, pomaly, že dovidenia, všetko dobré, pomaly. Takže to tiež. Takže išiel som, potom som natočil to jedno video, ktoré predtým to pridám do tohto videa a cestou to bola úplne realita, tako zaujímavá. Taký bezmyšlienkovitý stav a fakt úsmev na tvári, všetko bolo fakt pekné, úplne zaujímavé. A potom som zapol mobil, no a samozrejme bomba. Nepriatých hovorov asi 40, SMS-ky a tam nestiahnutá platba, lebo som nemal na podnikateľskom toľko peňazí, koľko treba. Potom tam tento takýto problém, tento nezaplatil, tento toto. Ale o čo ide? Nikto nezomrel, ani sa nezastavil svet, ani nezačala vojna, tuto bomby padať na Levice, na Slovensko. A všetko som spravil, vybavil. Dal som do pohybu aj iné veci, ktoré som si tam premyslel a ešte len dám. Takže všetko je premyslené, nalaďujem sa na všetko, čo chcem. A bomba. Takže vyletela na mňa bomba z telefónu, ale všetko som vyriešil hneď. Pálil som do reštaurácie nakačacie stehno z knedlov a z lokšov, bachol som to dole za 3 minúty, čo už, dal som si to ako odmenu. Treba každý úspech oslavovať a odmeniť, lebo to človek bude brať ako samozrejmosť a pozdvihne plecia, keď niečo dosiahne a potom to dosahovanie úspechov nemá takú váhu. Treba sa vždy nejako odmeniť a ja som sa odmenil len jedným prasáckým jedlom, takým masným, no. Ale potom som už pohodičke jedol, vybavil som nejaké povinnosti a išiel som sem do Martina a tu som so skupinkou chlapov a ideme na sebe tiež pracovať. Včas sme už mali nejaké debaty večer.
v dnešnej dobe, kam to speje a ako to vyzerá, ako môžeme byť my tí, ktorí chcem povedať, že pôjdeme príkladom, to je možno také, ale aspoň budeme tí, ktorí sa budú snažiť v dnešnom svete ísť tou rozumnejšou cestou, ako kam to možno, že speje a kam to degraduje. Teraz dáme túto 3,5 hodinovú feratu. Už som tu bol dvakrát, ale vždy to bolo zamrznuté. V korite rieky ideme hore. Teraz to bude tečúca voda. Pekné počasie, brutál, teším sa, krásne to bude. A skončíme, dáme možno niekde nejaké otužovanie, tu by sa možno, že dalo, lebo bližšie tu nie je nejaká hlboká voda, tu je len takáto. To možno, že tu na kameň sa postaviť a že spa and wellness, na chrbát, masáž, chrbta, všetko. All inclusive, bublinkový kúpel. Tá voda tečúca je úplne iná ako do stojatej, keď sa človek postaví tam okolo teba sa zohreje tá voda a nie je to až také chladné, nehýbeš sa, ale tečúca stále proste prúdi, nová, studená, horský potok, krása. Takže toto je asi celý ten zážitok, nejaké uvedomenia ešte, alebo čo som tam ešte robil, že som si tam rozprával nahlas, pomenoval som veci, rozprával som tam, urobil som niečo, chytil som tašku, že tú tašku, či vyberiem si pero z tašky, dám si ponožky. Pomenoval som veci, čo som robil, to bolo tiež také zaujímavé, rozprával sa sám so sebou, bolo to zaujímavé, veľmi. Odporúčam to každému, všetci v dnešnej dobe majú nejaké, chcel som povedať nejaké slovo, ale majú nejaké blbé, titány a migrény a depky a neviem čo. Choď kurva do ľadovej vody, daj si nejaký silový tréning, zakonči ho nejakým kardiom vysokointenzívnym, daj si poriadny stretching, daj si zase nejaké otužovanie, ľadovú sprchu si daj si výživné jedlo, čo ti chutí a čo je kvalitné a zdravé, obsahuje vitamíny alebo zasuplementujú vitamíny pravidelne, kvalitné, v dobrých formách. Choď do lesa sa prejsť, porozprávať sa s nejakými priateľmi normálnymi a urob niečo produktívne ďalšie, prečítaj si troška z knihy alebo zapíš si nejaké svoje ciele a povedz mi kurva, či máš potom nejakú migrénu. Alebo čo? Alebo choď do tmy a vidí a povedz mi, čo máš migrénu. Ľudia, ktorí sú prepálení a vyhoretí z práce, tak nech idú do tmy. Aj na tie 2 dní výjdu von zresetovaní. Zresetoval som sa. Akože 2 dní nebolo to až také, ako keď je človek na týždeň, ale skús, že či by si to dal. Všelijaké myšlienky tam máš v hlave. Sám za sebou vidíš, že fakt. Pýtam sa ľudí, čo som pýtal, že aké to bolo. No spýtam sa ich od stredy, od rána, čo si robil do piatku, do rána. Od stredy 9:30 do piatku 9:30, čo si porobil. Vymenuje mi, bol som cvičiť, pracoval som, sedel som v kancelárii 8 hodín, telefonát, potom som bol večer, pozrel som si film, zase film, bol som v reštaurácii raz, bol som potom vonku a tak. A vymenuje toľko. A ja som bol tam. Ja som bol tam. Sám a nič. Takže bola to dosť dlhá doba, za mňa to stačilo. 3 dní. Hovoril som v tom jednom videu, že na 3 dní sa teším, na 4, na 5, na 6, na 7, ale bude to cesta, chcem sa tam dostať.
Ujo mi hovoril, že v niektorých dňoch sú už také veci, že ľudia rozpúšťajú také bloky z minulosti a z detstva, nevedia o nejakých, majú nejaké chyby, nevedia v čom to, kde sa to zrodilo, ten blok, alebo ten kód a tam to rozpúšťajú a opúchajú im nohy, majú horúčky. A volá to, že 4. deň, 5. deň a tak, že to je mlynček na mäso. Ujo povedal. Verím tomu, to je šialenosť. Ale posunie ťa to tak, že strach tak sa liečia ľudia. Nie liekmi. Lieky, dobre, áno. Lieky sú v dnešnej dobe. Treba ich vedieť ovládať, dajú sa skombinovať, ale s prírodnými. Proste telo sa lieči najlepšie samo. A keď je zle, tak samozrejme lieky, nehovorím nič. Ale treba vyskúšať alternatívy. Zima, teplo, samota, pôst. Meditácia, dýchanie. Na to ti netreba nič. Len tvoje telo vlastné. A porastieš.